Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Stavba tela živočíchov a rastlín sa značne od seba líši. Nielen v tom, ako vyzerajú navonok, ale aj stavbou buniek. Preto rozlišujeme rastlinnú a živočíšnu bunku, o ktorých si v tomto videu povieme viac. Upozorňujem vás, že táto téma je veľmi náročná a preto sa skúste plne sústrediť. Tak poďme na to. Bunka je najmenšia stavebná a funkčná jednotka všetkých živých organizmov, teda baktérií, húb, rastlín a živočíchov. Bunka je viditeľná len pod mikroskopom. Samozrejme, máme bunky, ktoré vidieť aj voľným okom. Sú to vtáčie vajíčka, teda aj slepačie vajíčko je bunka. V roku 1665 fyzik a biológ menom Robert Hooke ako prvý pozoroval a pomenoval bunku. Úroveň mikroskopov bola ale na tú dobu veľmi slabá, preto pozoroval korok, ktorý je z dreva a tie bunky boli väčšie ako bunky na inom organizme. Podľa počtu buniek rozlišujeme organizmy na jednobunkové organizmy a mnohobunkové organizmy. Jednobunkové organizmy, ako vypovedá názov, sú tvorené len jednou bunkou, ktorá vykonáva všetky životné procesy ako pohyb, rozmnožuje sa, prijíma potravu a vylučuje. Patria sem napríklad baktérie, ale jednobunkové rastliny ako drobnozrnko alebo živočíchy ako črievička. Mnohobunkové organizmy sú tvorené viacerými bunkami. Množstvo buniek sa líši od veľkosti organizmu. Medzi mnohobunkové organizmy patrí napríklad smrek, pes, mačka, tulipán, dubák a tak ďalej. V bunke sa nachádzajú drobné orgánčiky. Môžete sa stretnúť aj so slovom organela, čo značí to isté. Rastlinné a živočíšne bunky majú podobnú stavbu a rovnakú funkciu orgánčekov. Poďme sa pozrieť na spoločné orgánčeky a ich funkciu rastlinnej a živočíšnej bunky. Cytoplazmatická blana alebo membrána pokrýva bunku a jej úlohou je prepúšťať látky do bunky a z bunky, hlavne vodu. Taktiež si dokáže vybrať, čo pustiť do bunky a čo nie. Cytoplazma je tekutina vo vnútri bunky, ktorá obteká okolo orgánčekov a dodáva im živiny, prepustené cez cytoplazmatickú blanu. Má podobnú funkciu ako krv, teda roznáša živiny. Mitochondrie zabezpečujú energiu bunkám a dýchanie. Jadro riadi životné procesy v bunke a vďaka jadru sa vie bunka rozmnožovať. Je v ňom ukrytá genetická informácia. Máme aj bunky, ktoré jadro neobsahujú. Tieto bunky sú v našich telách a sú súčasťou krvi. Sú to červené krvinky. Tieto bunky sa nedokážu rozmnožovať. Teraz si charakterizujeme ďalšie organely, ktoré sú typické len pre rastlinnú bunku, teda živočíšna bunka tieto orgánčeky nemá. Bunková stena chráni bunku, je nad cytoplazmatickou blanou a dodáva bunke tvar a prepúšťa látky. Vakvóla má za úlohu uskladňovať zásobné látky, chloroplasty obsahujú zelené farbivo chlorofil a vďaka nim môže bunka fotosyntetizovať a vytvárať si cukor. Bunky sa odlišujú aj tvarom. Najčastejšie tvary sú guľovitý, kockovitý, tyčinkovitý a vajcovitý. Tak si to zhrňme. Bunka je základná stavebná a funkčná jednotka všetkých živých organizmov. Organizmy podľa počtu buniek delíme na jednobunkové, ako sú baktérie, črievička alebo drobnozrnko, a mnohobunkové,